Vybral som si štúdium CEMIS z niekoľkých dôvodov. Jedným z nich bola forma štúdia. Distančná forma štúdia mi vyhovuje, nakoľko som dosť pracovne vyťažený. Čo sa týka ďalšieho kariérneho postupu, respektíve kariérneho rastu, tie predmety sú poskladané, si myslím, že veľmi dobre a jeden na druhý nadväzuje. Takže v rámci mojej praxe som už dokonca niektoré veci aj uplatnil, celkovo hodnotím štúdium ako veľmi pozitívne pre mňa a pre môj kariérny rast.